OK ľudia, vítam vás pri novom videu. Toto video bude taký, že unboxing pyrotechniky, ktorú mám na zajtra, keďže je Silvester. A ospravedlňujem sa, že nebude mi teraz vidieť do tváre. A aj tak tá kamera je s prepačením na hovno položená. Takže môžeme ísť na to. Není to, dopredu hovorím, že to není zo žiadneho e-shopu, je to zo stánku z Laugaricia, ale je to pyrotechnika, ktorú môžeme akože všetci poznať, takže začneme najprv detskou, ktorá je kupovaná hlavne z toho stánku a potom sa presunieme na ešte petardy. Takže môžeme ísť na to, let's go. OK, tak môžeme začať s týmto. Toto máme tu detskú pyrotechniku, takže ja s tým začnem ešte, keby ste chceli vedieť, tak tu mám keď tak bloček a uvidíte všetko, vyšlo to na necelých 15 €, takže asi môžeme ísť aj na to. Začal by som klasikou, sú to stroboskopy klasické, detské, máte 4 kusy v balení, tu sú tiež 4, všetko je to ešte neotvorené, hej. Nič z toho nie je odpálené, tak si odpalíme si na Silvestra, alebo teda zajtra, keď aj zajtra vyjde video z odpalu, takže tuto máme stroboskopy. Ďalej je tu jeden balík rotáčkov, klasické rotáčky, to sú tie malé. Opäť očividne tam máme 6 kusov, čo je tam akože aj celkom dosť. 6 kusov je na to, že to má 4,8 g nek na balenie, tak akože slušné. Opak malého rotáčka je tu veľký rotáček, takže mám tu 3 balíky veľkých rotáčkov. Môžeme sa aj pozrieť, ako vyzerajú, ja sám neviem, ako vypadajú. Rozbalíme si jeden. Aha, to vyzerajú takto nejak. No ja to nevedem teraz rozbalovať, nebudem vyťahovať. Takže tu máme 3 balíčky veľkých rotáčkov. Ešte trošku si to posuniem, lebo neviem, zle sa mi s tým manipuluje. No to je jedno teraz, proste veľký rotáček. Posledné tu mám 3 balíčky Tasmanie, 3 kusy v balení. Ja viem, je aj 18 kusové balenie, ale na čo? Stačí takto. Aj tak moc teda nebudeme odpalovať tento rok, takže toto ešte vlastne není posledné. Ešte je tu taký bonus. Posledné, čo tu mám, tak je tento malý Scream. Povedzme, je to kompakt, je to proste batéria rakiet, ktoré rýchlo vyletia, ešte aj tak pískajú, takže to je teda z detskej pyrotechniky všetko a teraz sa presunieme na petardy. Petardy mám teda v takejto krabičke, takže dúfam, že to aspoň pôjde aspoň trošku vidieť. Ešte raz sa ospravedlňujem, tu za mojimi dverami sa kričí. Takže dúfam, že to tam moc počuť nebude. Takže môžeme si to otvoriť. Tak, už sa mi to podarilo otvoriť a vidíte, máme tu toho celkom dosť. Ja pôjdem tak trošku postupne. Vybereme len veci, ktoré sú zatvorené, takže ďalej prvé, čo tu máme, tak sú Doom Boom 120 Scratch Head, takže sú škrtacie. To je petarda, to sú petardy, ktoré asi všetci dobre poznáte. Máte 10 kusov v balení, nek na balenie je, pozrieme sa, nek 5 gramov, takže 5 deleno 10 by mala mať pol gramu každá petarda. Ďalej tu sú klasickí piráti, sú to ale tí síroví, bohužiaľ, iných nemám, no proste, tak proste musíte rátať s tým, mám iba tieto pirátky, ale stačí mi to. Posledné, čo je pod týmto, tak sú ešte buchajúce koberčeky celé, nenačaté balenie, ale to teraz vyberať nechcem, keďže to mám pod petardami. Ďalej tam máme ešte nejaké 3 mini bombky, jeden Powerful Bulldog, jeden klasický Viper, a už nový polgramový, 2 Pumy dvojky
a 3 Dumbum 2G plusky a ešte tuto máme 3 červené bombky a mini bombky, tu sú ešte 3, takže to by bolo všetko. Toto by bolo všetko, ale samozrejme ešte budú nejaké veci, ale tie si ukážeme až na Silvestra. Teda zajtra, no keď zajtra chcem ešte, aby vyšlo video, tak dúfam, že sa mi ho podarí vydať ešte teraz v starom roku. Tak prosím, dúfam, že si to ešte užijeme, takže ideme si ešte ukázať, čo všetko z toho máme, takže poďme na to. OK, takže toto je zatiaľ všetká pyrotechnika, ale ešte mám niečo schovaté u kamaráta, kde som si to u neho nehal, takže dúfam, že to tam. Takže dúfam, že vydržíte a dočkate sa toho až zajtra. Takže ja by som toto video ukončil. Toto je zatiaľ všetká pyrotechnika, čo mám ja doma. Ale aj tak to není všetká pyrotechnika, ktorú sám vlastním. Takže toto je zatiaľ len to, čo mám doma a zvyšné mám u kamaráta. Takže pardon. Takže ďakujem za zhliadnutie tohto videa a ja sa budem tešiť pri nejakom ďalšom videu, ako napríklad aj zajtra. Tak sa majte. Ahoj!